Máme tu pondelok a s ním sa spájajú Prosperity News, kde si prinášame novinky z oblasti finančného trhu a investovania. Poďme na to! Na slovenský trh vstupuje nová digitálna banka MeToo. Na rozdiel od viacerých bank pôsobiacich na Slovensku je táto banka zapojená do systému okamžitých platieb umožňujúca prevod peňazí do 10 sekúnd. Klienti, ktorým vznikla odvodová činnosť po 1. máji 2023, automaticky vstupujú aj do druhého piliera dôchodkového sporenia. Za rok tak správcovským spoločnostiam pôsobiacim na Slovensku pribudlo bezmála 86 000 sporiteľov. Možnosť zvoliť si vlastnú cestu sporiteľa však využil len približne každý 5. nováčik. Zvyšní ponechali výber na sociálnu poisťovňu. Banky na Slovensku zvyšujú zisky, hoci majú vysoké daňové zaťaženie. Počas celého minulého roka dokázali slovenské banky vygenerovať zisk v objeme 1,2 miliardy eur. Úspešné sú napriek tomu, že ich zdanenie je jedno z najvyšších v Európskej únii. Každý druhý Slovák už platí mobilom a každý 5. hodinkami. Nákupné zvyky Slovákov sa vyvíjajú. Zo skúseností zákazníkov vyplýva, že platba inteligentným mobilom alebo hodinkami je pohodlnejšia a rýchlejšia ako bežnou platobnou kartou alebo hotovosťou. Ďakujeme vám za zhlédnutie, like a follow poteší a vidíme sa v pondelok.